Dobrý deň. Viete si s pánom Kaliňákom predstaviť spoluprácu, keď ste vraveli, že kým bude smerovať a políciu beztrestnosť politikov nebude? Idem na rokovanie Republikovej rady, kde Republiková rada rozhodne o tom, že či túto vládu podporíme alebo nie. Dobre, ale vy budete jeden z tých hlasov, ktorý budete hlasovať za alebo proti, teda ako budete... Idem na rokovanie Republikovej rady a Republiková rada rozhodne. Čiže potom sa nám určite vyjadríte. Samozrejme. Ďakujeme pekne. Môžeme sa spýtať dobrý na váš deň. Názor, s čím idete? Nie, ale povedz si nám aspoň, že či podporíte taký... Nepýtaj, či sa utiertú ľudí. Iba váš názor sme chceli počuť, nič viac. Iba váš názor sme chceli počuť, či si myslíte, že je správne? Vypočujte si ho iste, ja vám poviem svoj najsprávnejší názor. Príďte na zasadnutie. Môžeme ísť vysnúť? Nie, lebo už meškám. Keď sa pozriete na hodinky... Ešte 3 minúty máte. Ešte máte chvíľu čas. Prosím vás pekne, môžeme vás iba poprosiť o váš názor, alebo ako budete... Ako budete hlasovať, pán Šebej? No, aby sme do toho vyšli, však to som povedal. No, ale... Dobrý pán Nač. Budete hlasovať za vstup do vlády? Čiže súhlasíte s tým? Poprosím všetkých členov Republikovej rady, aby zaujali svoje miesta. Ak každý je na svojich miestach, tak dovolte, aby som na úvod privítala všetkých členov Republikovej rady, aj hosti, pokiaľ sú medzi nami prítomní, že nejaké tu máme. A začneme tým, že odsúhlasíme program. Všetci ste dostali program, materiál. Ja ho prečítam. Otvorenie, schválenie programov a výborov. Príhovor predsedu strany. Prednesenie návrhov o uzatvorení vládnej koalície. Politické vyhlásenie strany k občanom.